Materské centrum Bambuľka v Dubnici nad Váhom funguje už 3. rok. Momentálne ho navštevuje približne 60 mamičiek spolu so svojimi deťmi. Spoločne sa venujú rôznym aktivitám, ktorých majú v materskom centre na výber hneď niekoľko. Môžu si vybrať tvorivé dielničky pre deti, alebo cvičenie na feedloptách, angličtinu pre deti. Robíme rôzne prednášky s lekármi alebo s psychológmi, takže určite je tu veľká škála pre mamičky. Materské centrum Bambuľka môžu navštevovať aj mamičky, ktoré nemajú trvalé bydlisko v Dubnici nad Váhom. Návšteva centra deťmi nie je vekovo obmedzená. Chodia sem mamičky od 0 do 3 rokov, ale chodia sem aj so staršími deťmi, keď majú napríklad staršie a mladšie, že majú prázdniny a nemajú ho kde nechať, tak prídu a vždy máme naplánovanú nejakú aktivitu, aby sme zaujali aj tie staršie detičky. Návšteva materského centra má viacero výhod. Sa môžu mamičky spolu stretávať, vymeniť si skúsenosti a ďalej je to veľmi dobrá adaptačná situácia vlastne predtým, než nastúpia do materskej školy. Ja si myslím, že hlavne kvôli tým deťom je to dobré, že taký prvý ten detský kolektív, akože malej sa tu veľmi páči, má tu prvých nových kamarátov, pohrá sa tu a aj hlavne v tom zlom počasí, keď proste vonku sa nedá čo robiť, tak akože sú tu aj vhodné aktivity pre deti od tých najmenších až po tie predškolské. Ja som sa prisťahovala z dediny, kde nič vlastne nebolo a už som tu chodila so staršou dcerkou, ktorá chodí do škôlky a veľmi sa jej tu tiež páčilo, tak som začala chodiť aj s menšou a sme spokojné, je to tu príjemné prostredie. Materské centrum Bambuľka spolupracuje aj s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Do materského centra chodívame v pravidelných intervaloch, tak vychádza to raz za 2 týždne, niekedy raz za mesiac. Téma je vždy vopred dohodnutá. Dnešnou tému bol rečový vývin a grafomotorický vývin grafomotoriky. Sme rozprávali o tom, čo formuje tento vývin, keď dieťa asi začína rozprávať, akom rozsahu začína rozprávať, čo môžu rodičia preto urobiť, aby podporili tento rečový vývin a naopak aj čo môže byť problémom a kedy dochádza k narušenému alebo oneskorenému vývinu reči. A čo sa týka grafomotoriky, tak sme spomínali prácu s ručičkou, jemnú motoriku, kedy zase dieťa začína kresliť, akou formou, čo začína kresliť. Stanislava Čechová, televízia Považie.